Veľmi vás ľúbime a vieme aj to, že s nami máte neraz aj trápenie. Keď neposlúchame, keď odprávame, keď nechceme ísť na čas spať, keď nechceme pomáhať, keď sa nám nechce učiť, keď nás doplnenia povinností núti. Dnes, tento svetočný deň, vám chceme slúbiť a dúfame, že sa nám podarí aj splniť. Že sa by nás snažíme byť veľmi dobré detičky. Aby ste z nás mali radosť, naše drahé mamičky. Keď sa nám to celkom nepodarí, odpuste nám. Veď vás máme.